Na Slovensku sme už zažili všeličo, ale že by sa dvaja ministri bili o demonštrantov, to tu ešte nebolo. Od 1. júla by mali učitelia dostať plat vyšší o 3%. To sa zdá málo nie len odborárom, ale aj ministrovi školstva Grelingovi, ktorý vyhlásil, ak budú odborári protestovať, tak pôjdem vpredu s nimi a pôjdeme pred ministerstvo financií. Samozrejme, minister financií Matovič mu odkázal, že aj on pôjde štrajkovať s nespokojnými učiteľmi. Citujem, navrhnem im, aby sme potiahli pred ministerstvo školstva. Dodal odhodlaný Matovič. No, chlapci sa by... Čo teraz? Viete čo, Boh nám dal alkohol, sex, dobre jedlo, hudbu. Prečo sa musíme baviť o politike, ale... Títo dvaja sú experti na svoje odbory, asi ako ja na Blízky východ. Ale prečo ja som expert na Blízky východ? Lebo som videl 25 krát rozprávku Aladinovi. Konečne toto je ale dobrá správa. To musíte všetci uznať. Lebo že jeden, je expert? Že idú spolu manifestovať. Lebo doteraz jeden ťahal čihy, druhý hota a teraz konečne ťahajú za jeden povraz. Mm-hmm. No len obávam sa, že či budú vedieť správne vypočítať učiteľom tie percentá, čo sa toho týka, lebo ja niekedy mám dojem, že chodili do zvláštnej školy. To je to porekadlo. Jeden ťahá číhy, druhý hota, spolu dajú kus. Rýchlo, ešte vyčerá. Poprosím. Pozrieme sa na to z historickej perspektívy. No, trpeli sme pod Maďarmi, trpeli sme pod Nemcami, pod Čechmi, pod Rusmi. Chvíľu sa zdalo, že nebudeme mať pod kým trpeť, ale nie. My sme samozásobitelia. To je dobrá správa. Máme pod kým zase. Ale mne inak toto pripomína trošku november 89, vám nie? Že tam tiež tí... politici, lídri komunistickí, zrazu tiež medzi demonštrantov a štrngali proti tomu, čo mu prispeli predtým za tie roky. Takže, čiže nič sa nedie nové. Mne len ľúto, že Igor Matovič aj Branislav Gröling, že im nezáležalo tak na učiteľoch aj v čase, keď robili svoje diplomové práce. Tam s nimi vybabrali, jak sa dalo. A neviem, prečo teraz učitelia čakajú, že urobia niečo iné. To bude to isté. No... neviem, či viete, či ste to teda zachytili, ale na Slovensku sa veľmi, naozaj veľmi premnožili medvede. Stále sa o tom teraz hovorí, že? V rádiu stále. A občania taký v tých oblastiach, kde sú tie medvede, sa začali už vyhrážať doslova, že ak teda to neporieši zodpovedný ako ministerstvo a tak ďalej, že teda oni to zoberú do vlastných rúk. Tak to ma hneď pod obli, alebo viem si predstaviť a tak. Akože no, premnožia sa aj oni? Ale... tak tento nech sa nepremnoží, o ktorom budem hovoriť. Ale zlatý bol, lebo naozaj v rádiu povedal, že keď to takto pôjde ďalej, že on si zajde pre Budaja, že ho teda dovlečie do svojej záhrady, nech mu stráži úle, povedal. No, že Budaj tam... Tak ja mám takú predstavivosť, mi sa to páčilo, jak tam stojí, podriemkáva ten Budaj. A tak mi napadlo pri tejto téme, že by mu mohli prísť pomôcť. Nie aj Gröling, aj Matovič, že by tam traja strážili tie úle. Že by toho medveďa, to oni vedia, nie, že by ho prehovoril, tak neblbni, čo mu tu medveď. Vykašli sa na to a že by spoločne potom, keby to poriešili, tiahli zase aj Gröling, aj Budaj, aj tento Matovič, aj medveď na Bratislavu. A konečne by našli ten správny smer.